Ideme na to teď, bráško. Výkričník game Minecraft. Zítra jsem chtěl dát Prime Vojtovi, ale když tak vidím tvoje sluchátka, tak to asi potřebuješ víc ty. Taký kokot rakovinotvorný. Tichlovečka, pome. Pome najs lávu. Takže tu lávu, vidíme lávu, čer, vidíme lávu. Táto vypadá dobře. Tomu ver. Peng, peng, peng. A odhocikel. Čo robím? Som debilný? Som blbé? Blbounče, či čo? 4 minúty 40 peklo môže byť so všetkým. Iron! A... jak to tu vypadá? Niečo tu je, čo? Niečo tu je. 50 predo mnou. OK, iba jedna 50-ka predo mnou, čet. Uvidíme, čo to je bašen podľa toho. Dobre, čo je to za bašen, čet? Vieme podľa tohto, jak vypadá, či nevieme? Samozrejme. OK, vieme, už viem asi, čo to je, čet. Toto bude zastraný bridge. To není najhoršie, popravde, teraz. Super. Super. Kokot vyjebaný, to nie je. Jeb! Počúvaj. Čo s ním, čo s ním? Ni... Počúvaj, čo mám si dôvodom spraviť? Čo mám s tým dementom spraviť, aby ma ten retard nevidel? Debil. Toto nie je! Choj, počúvaj ma, toto mi nehovorte, že toto, počúvaj, čo to je za smolu? Kto mi toto vysvetlí, čo to je za smolu, že tam nájde normálne nepriateľov všade? Počúvaj ma, toto je už normálne fakt, že na zasmiatie, čet, na zasmiatie. Najlepší si, tak to pre vás nebolo najlepšie, tam nemusel byť oný stronghold, ale chápeš to? Raz, dva, tri, štyri, päť. Dve jazera? Nie, jedno do píče, škoda. Možno? Možno, že sme na to kápli teraz? Možno? Počkaj, pustíme aj hudbu späť. Usmiej sa, fotím si kokotov. Máš to? Tak, to je táto jebla. Počkaj, čo? To... Počkaj, kam mi zmizla... Kam mi zmizla voda, čet? Kam mi zmizla voda, čet? Viete mi niekto vysvetliť, čo sa tu teraz udialo? Čo to malo znamenať? Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Sedem mi stačí. Teraz čo? Tak počúvaj, to sa nemalo... Počúvaj, to je najhoršia scéna, čo sa teraz mohla stačiť, že som dostal len tri tieto. A to je extra, extra zlé. Náš kámoš, rejs to má pod kontrolou. Čiže 3, 2, 1, ideme dole. Zapalíme to lávou, čiže zapalíme to lávou. Žiadny problém. Čumek dá sa dojebem? Dojebem sa ani. Vždy ma nájde smrčec. Vždy. Čaute, chalani. Super. Nevá to nie veľa. Pôjde. Pôjde. Tak tebe jebe, skoro som zahynul.
Kde som si išli? Hard? Hard difficulty? Poďme. Okamžite. To je nádhera, poďme. Máme ráče, máme rád. 5.25, to nie je najhoršie, poďme. 5.25 a je tu... OK, je tu niekde Sebastian. Týmto smerom, ale... Spravíme to na túto večku, čo aby sme nemuseli preháňať. Ué! Obrážku. Čo je? Čo odo mňa chce ten kokot, keď ma... Ja som ju mal na sebe? A kde som ju mal, ty kokot? Kde bola tá helma, čo som ju dala na seba? V inventári? Ja som si ju nedal na seba, čo som jeblington? Možno, kovadlinu nevidím. Nevím, kovadlina je tu všetkého dosť, takže máme rán, čo máme rán. Stochni už. To je ono. Zhebni, svinia. Nádhera. Poďme. Lava podo mnou. Playlist, ani to random, majú tu pičovinka nejaká. Teraz sme zistili, že tu nebude nič. Bude. OK, je tu niečo, ale som v zlej oblasti, tak to je také, že risky. OK, 90 je tu predo mnou, 90. Choď do piče už aj ty slizák. Poďme sa presne, ktorým smerom bolo 96. Týmto. Nie. Dobre, potrebuji som vidieť, kde je ten Bastion Jet, okamžite. Vidím ho. On je pres... Týko, to je jak ďaleko Jet. Viem, že sa mi tam vôbec oplatí ísť Jet. Koľko to je blokov? To je 9 minút Jet, to sa vám asi neoplatí ísť vôbec. Tam budem tak za 3 minúty, 4 a kým nájdem, to nič, to není šanca. Čo to musí mať normálne tak 300 gramov, kde sú hladka, 400. To musí normálne lámať, jak by si mal... Si predal, že máš celý večer, koho streamuje, 8 hodín? Si predal, že máš 6,5 hodiny na sebe, ty koko... Tak ja môžem, to bolo preco cementu. Ty pičo. Jo, mám, mamo. Ne! Prdele, já se fakt poseru. No maj bol 16 level v speedrune. Poslední pokus. Poslední pokus, to som párkrát povedal aj ja. Dobre, máme lávu, či máme dedinu? Máme lávu, máme dedinu. Not bad. Port, easy, poďme. 4.20.60, máme všetko, môže byť. Vlastne ničec.
Postele stačia, stačia káni, lebo to... Vždy, keď traduješ, tak dostaneš nejaké veci. Akurát som držal z roboty a mám na účte o 999 000 menej ako ty. To piče. Ale ber to tak, kamaráde. Ber to tak, ja ti poviem pozitívnu správu. Chceš počuť pozitívnu správu? Aj keby máš len... Aj keby máš len proste... korunu českú na hodinu, tak milión korún, teda milión hodín, milión korún, rozumieš? Takže za stačí ti milión hodín, asi milionár. To nie je také zlé, či? Zajtra si zoberiem 16-ku vďaka tebe. 16-ku si vďaka mne zoberieš. To som zvedavý, aký oni. Farar vás dá dokopy. To bol joke chat. Pochopil som, že ako 16 ako 16-ku v robote. Milión hodín je 114 rokov BTV. To sa ma išiel rátať. Preto skončila tá hudba. Ty piču sáko. Píšet? Jazierka, ideme dole. Takto. Takto. 6-18, nič moc, ale možno. 101. To znamená, že tu není... Počkaj, môžem mi večer spraviť všetci. Nope. Nič tu není. Dead! Lava nič. Bohužiaľ. Prosím, to je fake isto, že? Máme lavu. Máme lavu v 3,5 minúte. Vážne teraz? Úplne zbytočne nám ide jedlo, bo nemám jedlo a nemám nič. Chápeš, lebo tento rán je proste trešský rán. Ale chcem vedieť aspoň, že tam bude za neder. Možno dobrý bude to ešte nejaký. Škoda, že zrovna na takýto rán, keď nemám nič. OK, máme niečo, záchranu jedinu. Ups. To je nejaký kámoš náš. A je to fake, pretože tu je čestná čet, bohužiaľ, unlucky, prehrali sme, serus. Skúsili sme, nevadí. Moc zlý? Koľko? 4? OK, máme minútu, znači nás zase do pekla, poďme. Cause I've lived my life expecting love to come the second my attempt was done. And yeah, I guess to some extent I was correct because I'm getting buzzed. But now I'm about to be ubiquitous. Look at afraid that it's a good thing. Zhodnite to v jednom slove. Pekne v PGC, to sú 4 slova, koko. Alebo teda 2 a predložka. A neviem čo ďalej, neviem čo je si. Bude to ťažké, že ale furt máme šancu aj vyzvedla za pôde. Jak tu nebude... Mám. Super. Čo je? Horím. Čo som spr... Čo je zajebne ma fakt. Kokot!
tomu sa hovorí, že keď si hodíš 3 minúty do koša, tak si toto presne spravíš, pochopíš, aký si jeblý a resetneš rána a ideš znovu. Dve. Sedem. Koľko máme 5 minút, čet? To nie je najhoršie, čo dá. Dobre, toto je čo? Nie, toto je Stables. Ježiš, toto je najhoršie, čo existuje, čet, tento. Proste najhorší, a ešte aj rozjebaný. Čo teraz? Máme, oj? Koľko mám oných, chat? 16, jestli bych chcel pár. 21. Dobre, musím ísť na negatívy, chat, negatívy x. Kokot vyjebaný! Kokot vyjebaný! To čo nám zas vystretal do piče armádu? Čiže vysvetlíme tých kokotov vyjebaných, čo mám s tými dementami robiť. Skaza do piče. Skaza vyjebaná. Stopol sa hudbačec. To je rán bez hudby, 3, 2, 1, teraz. Hľadáme lávu. A letíme. To je ono. To je ono! Crafting. Čas 6 minút. Nádhera. World record. RST 123 has made the advancement we need to go deeper. We need to go deeper. Video settings. Rent options. 40 game menu. Alebo 40 game options. Kam chat? Pozitív Z alebo negatív Z? Povedzte. Povedzte vy, ne? Čo to je? Buď bridge alebo treasure. RST 123 has made the advancement Monster Hunter. Crafting. Nie! Dobre, čo teraz, čo teraz? Game menu. Zdychaj. Save and quit the title button. Čo teraz? To je blbec! Pa. Ani bohužiaľ. Kokot vyjebaný, jak sem skočil ten píčus.
Bude, žijeme. Jak skočil? Crafting. Počkaj, prečo vlastne nespravím túto večet? Crafting. RST, you died. Loading. Save and loading. 42%. Done. Čo ti jebe? Čo to loading, bolo za klamstvo vyjebane? Loading. Budeme naháňali všade. Loading. Klauni vy... Done. Noby. To si videl ho? Nevidel. Neviem, čo Noby. Noby, kto to je? Ten Čechuň? No, jeho pobytky. Jeb na to. Nie, vážne. Víš, čo spravil? Tak on robil, vieš, čo je subbattle. No. Že vlastne im ľudia ti predlžujú stream, pokiaľ proste platia, tak bude stream. Tak on je taký, ale že to robil IRL non-stop. A on je alkoholik, asi teda. Lebo furt pije. Počkaj, ten... to není taký ten, taký pribratejší Čech, taký blondiaka na balkone varia, tak chodí vyprávať, ale som sa chodí prechádzať. No. A takú baretku má, alebo... To neviem si... do piče, to nekúkam. No ale je taký silnejší, ne? Taký silnejší, no. Taký, no, jak tak si predstav, že prosím, bolo, ne? Ja by som ti aj ukázal, ale... Počkaj, dať mi niekto čo? Počkaj, buď ten zvuk do neho. Dívaj sa, čo ten blázen spravil. Počkaj, no. Čo? To je fuj, ty kokot! Čo ty... Na Twitchi vápeš? To je kokot, čo spravil, čo mu je. Toto dal na Twitch? A počúvaj! A ty ješ jesť, ty... Počkaj! Počkaj, ale ty nechápeš, že vieš, čo som mal ja 14 dní, alebo mesiac? Že si podral kozy. Nie, že nevieš ako kozy, že ego žijeme len raz. Počkaj, je vypnuté? Není. Zvuk je vypnutý? Počujú nás, no piče, takže nemôžeme ani vyprávať. Ja nemôžem, že ty musíš dávať pozor, čo povieš, lebo toto je... A on dostal ban na 7 dní. Za hento. A ja som kúkal ego žijeme len raz klip, čo tam ukázal len štvrť rite. Normálne naspal na kameru, vieš, ukázal štvrť rite. A mesiac a odvolanie som posielal, aby mi to skrátili. A zahe, ty kokos. Hen tak došiel, jak pán. A to čo, počúvaj, to bol tak spýty, alebo to? Neviem, do piče, to či vie len on. Čo mi to tu píplo, ty kokos, ak nič neprišlo, za čo je za telefón? Čo si blázen, to ja si neviem predstaviť, že by sa mi jen to stalo súkromne, len tak samému. Ty kokos, či tie. Však to hen tak by sme mi nevyzerali ani v Egypte, podľa mňa. Keby to nestihneš. Či myslíš, že dobre, taký by si bol? Ako Egypt bol taký, že... Možno taký by bol Egypt, ty kokos, keby to nestihnul. A čo to bol taký jeden chala, ten Mišo Pagači, ak sa volal... Počkaj, nevy počo, no čo? Že on step sedí, ako tiež mal biele gase, rifle, a to bude tam šprtlo, ty kokos tam mal... Je, na to idem do piče. Nevedel o tom? Že nevedel o tom. Čaute, to zajtra. Čaute. We'll be right back.